OK, volám sa Ľubomír Frančiak, tetujem od roku 2015 a tetujem kombináciu realistiky s farebným abstraktom. Moje prvé tetovanie je toto. Spravil som si to úplnou náhodou, keď som si pripravoval strojček a vypadol mi strojček. A mám to doteraz. Pretože mal som obdobie, keď som rozmýšľal, že čo si dám vytetovať. A rozmýšľal som tak dlho nad tým, že vlastne som ani nevedel, že čo si dám, tak som proste rezignoval voči tomu a som si povedal, že nechám to tak, keď príde na to čas, tak si proste dám. Tým, že pripravujem každý deň tie dizajny a niekedy ich pripravujem fakt, ako keď som to pripravoval pre seba, tak ja si sám pre seba čo vytvorím, vieš, neviem. Ja by som musel ísť za nejakým iným tatérom, čo sa mi páči jeho štýl a dať si proste jeho štýl. Tetoval som môjho kamaráta 50ho, u ňoho na byte a vytetoval som mu také jednoduché nápisy. Nič zložité, jedno mu vypadlo, bolo to na Hanky, ja som s tým nemal akože žiadne skúsenosti a zahojilo sa to zle. Ale tie ostatné boli super. Že hneď prvá, ktorá sa mi nejak vybaví, kokos. Neviem, ja to asi tak nemám, no mám viacero tetovaní, čo sa mi páčia, na ktoré si spomeniem. Napríklad mal som zákazníčku, ktorá prišla do štúdia, ale ešte predtým prišiel jej frajer, ktorý zistil, že ho v tú noc podviedla a oni si tie účty vybavovali medzi sebou v štúdiu. A on prišiel ten čávony do štúdia skoro ako ona a začal, že ona prišla potom hneď za ním s tým, že ona nevedela, že tam je a otvorila dvere a tam je čávo. A on, že ty kde si bola túto noc? Ja viem, že si bola s tým na K a minulý týždeň si bola s tým na Z. Tuto ti Louis Vuitton kabelky kupujem a proste ty ma tu podejbávaš. No a potom on odišiel, ja som začal akože ďalej tetovať a on medzi tým prišiel. Ja zavolal mi na telefón, že Ľubo, prosím ťa, vím, že mám pred štúdio, že dám ti snubný prsten, že to som mal prichystané pre ňu a že odovzdá je to, že je koniec. Tak som musel ísť to a je to odovzdať. Ne. Možno hej, že by som hneď išiel k nejakému tatérovi na nejaký kurz a hneď by som sa učil od niekoho skúsenejšieho, lebo ja som predtým nemal veľmi tú možnosť, ja som sa učil na svojich chybách. Kokos. Neviem. Prezident Českej republiky. Predtým, ako som začal tetovať, tak som robil portréty na objednávku. A raz jeden kamarát, že mal by si skúsiť tetovať, tak som začal akože o tom tak pozerať, že vlastne o čom to je to tetovanie a začalo sa mi to páčiť, tak som po nejakom čase si kúpil prvý strojček od Tattoo Supply a tak. Vieš čo, ja poznám tatérov, ktorí rovno začali tetovať, že predtým napríklad nekreslili a akože darí sa im. Ale neviem, pre mňa akože bola výhoda, že ja som už vedel kresliť a už som poznal, že ako majú byť tie tiene, ako má byť tá anatómia tela, keď robíš portréty a tak. Takže neviem, za mňa je to plus. Yes. Víš to? Jasné. Vieš, koľko som si musel vytrpiť kvôli tomu? Ja som aj plakal. Na tatérskom svete. Neviem, mne sa páči to, ako sa tvoria tie dizajny, ale neviem, čo konkrétne myslíš, ten tatérsky svet, nejaká komunita tých tatérov alebo niečo také? Neviem, ja v mojom meste sa nestretávam s tatérmi, vieš, takže ja som tam uzavretý v bubline. Určite Erich Rabel, u neho som bol na kurze po nejakej dobe a ako hej, to ma nakoplo. A čo robím, keď netetujem? Neviem, to čo každý. Oddychujem doma. Jaké záliby? Čo ja viem, posilka. Si třeba tam mal by ešte těch portrétů, nebo to už? Zvyknem si maľovať, ale že nie na objednávku. Lepšie mi je maľovať na to plátno. Keď tetuješ, vždy tam máš požiadavky nejakých, proste požiadavky ľudí. A ja keď ideš maľovať na to plátno, tak si môžeš maľovať, že čo chceš. Hej. A keď som to robil na objednávku, oni vždy mi do toho kecali, že čo to chcú, ako chcú. A už ma napríklad nebavilo kresliť, že úplne cudzích ľudí, vieš. Teraz proste, keď idem maľovať, tak si namaľujem proste úplne, čo ja chcem. Neviem, hoci kde, asi taký gíč poviem, že zo života. Kde by som to bral?
ČM Sounova. Raz mi telefonoval jeden týpek, to už bol, že posedený. Dal som mu tú second fóliu, tú second skin a on mi na druhý deň volá, že čau, Ľubo, že prosím ťa, keď mám tú fóliu na sebe, stále si to mám natierať? A ja som sa tak zamyslel, že prečo by natieral fóliu. Musel mi to ešte raz opakovať, či to myslí vážne. Tak som vysvetlil, tak aký to má zmysel natierať fóliu. No najradšej mám Lichtensteinsko, lebo tam je jednak tá krajina, že brutálne krásna a to štúdio proste, je tam dobrá atmosféra tých ľudí. A fakt je to, keď ty ráno sa zobudíš v tom meste, ty máš hneď výhľad, ty si v takej kotline a všade tam máš tie zasnežené kopce, aj teraz je tam sneh, proste je to tam krásne. Rozmanitý výber všetkého.